máme asi pol hodinu a minule som mal asi štvrť, čo? Ale to bolo super, tedy pamätáš sa? Čaj, vydrž. To dám za seba, ale? Počkaj, ešte chvíľočku, počkaj. Môžem? Prezervatív máš? Neotravuj s tým. Daj si ho. Ale daj pokoj. Tak potom zabudni. Tu keľu práve teraz mám granatú poľťatú gumu. No. Máš byť pripravený. Ale určite som to kúpil. Tuto niekde musí byť. Počkaj. Ty razíš predvolebné heslo prezervatív do každej rodiny. Ale nie sme rodina. A nerozptýluj ma. V kúpeľni, v šuplíku skrinky nad umývadlom si vyber, aký chceš. Super, to je. Riť, v ktorom šuflíku? Kde to mám? V modrom šuplíku. Modro? Kašľam aj na prezervatív. Už to mám. Už je to tu. Volaký je čudný. No, super. To je maliček gumenej rukavice. Čo tam robí? V modrom šuplíku. Nevieš, čo je modrá? Modrá je to čas. Nebuď! No! A takto slúbne vyzeralo. No, v tomto roku sa mi to stalo už druhýkrát. Čo? Už si zvedol? Že sa mi postavil. Aspoň nebudeš mať výčitky svedomia. Nenávidím tú poľďatú gumu. Neviem, prečo ma do toho nútia. Hovoril som našim, že je to proti kresťanským zásadám. Ale pán hlavný sponzor si to želá. A ľudia nie sú svätí a občas to na nich príde. Nemajú čo súrobiť. Ty môžeš? A nebávaj sa s tým. Boli, čo keby sme si dali opravný pokus, čo? Nie, urobíme si pálov. No tak to nevyšlo, no, kvôli tomu postranému prezervatívu. No, aj iný by zvedol, keby v tom najlepšom musel hľadať gumu. To chceš vážne presadiť zákon o ich povinnom používaní? Keď bude guvernérom. A ako to chcete kontrolovať? Ako, no. A čo? No či zákon ľudia dodržiavajú? A či to je prvý zákon, ktorý ľudia nedodržiavajú? Vytvoríme zmiešané komisie, ktoré budú chodiť jednoducho kontrolovať. Ako? No ako? Do prírody, do úradov, do škôl, do divadiel. Všade, kde sa oné, no. A ako tá tvoja komisia bude vedieť, že sa oné, no? My máme odborníkov aj na oné, no. Celé je blbosť. Pán sponzor je monopolným výrobcom prezervatívov. A z toho financuje našu stranu i moju kampaň. V tomto je istota. Ako môže mať kresťanská strana hlavného sponzora výrobcu prezervatívov? A odkiaľ by som vzal peniaze na kampaň? Vieš, čo stojí jeden billboard? Výjazdy, inzeráty v novinách, poradcovia a všetci, čo sa na tom priživujú. Tvoja istota. Vyfučal, bol deravý. Ešte, že sme spolu neboli. To by bol malé, keby som ostala v tom. Víš, to je kvalita, ako všetko dnes. Najradšej by som viedol kampaň proti prezervatívom. Vieš? Čo keď sa staneš guvernérom a pôjdeš na návštevu k Svätému Otcovi? Ako mu to vysvetlíš? Svätý Otec je so všetkým uzrozumený. Veľmi si želá, aby som sa v našej zbožnej krajine stal guvernérom ja. Vieš si predstaviť, že by sa stal guvernérom, ten nezna Boh nedal? Človek posadnutý sexom a ešte k tomu luterán. A liberál, čuj! Lori, vieš, aké prežívam stresy? Ja ťa potrebujem. Lori, ako si sa pozbieral, pozri sa. Lori. Ty nepribrala tá tvoja žena dáko?
Vždy bola tučná ako prasa. Nie je náhodou v tom, prečo je zahýbaš? Boj, môj vzťah k tebe nie je zahýbaný. Mám ťa rád. Tak prečo? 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 Pretože rezignovala na sex. Už 20 rokov sa pokúšam urobiť jej dieťa a nič. Vy sa milujete len, keď idete splodniť dieťa? Keby sme išli. Lekári jej už dávno nedávajú žiadnu nádej. Ako si ju prešla chuť. Naposledy sme boli spolu. Už sa ani nepamätám. A vieš čo? Ani dieťa už nechcem. Máme mačku! Ja mám tiež mačičku. Ja viem. No, čo už je to hodín? Chválil si sa, že si už abstinent. Abstinencia je dobrá vec, len sa nesmie preháňať. Na čo si šiel do politiky, keď na to nemáš nervy? Na čo? Lebo chcem slúžiť ľuďom. No veľmi smiešné. Vtipné. Á, to mám západ. Vidíš? No a keď sme už pri tom, a ty prečo robíš to, čo robíš, ha? Už si niekedy vynášal 24 hodín výkaliskov starých ľudí, dvíhal a prebaloval 100-kilových nevládnych chlapov na lôžku za 10 000 rubeľov. Práca zdravotnej sestry nie je povolanie, ale poslanie. Za posledný rok mi zvýšili plat o 200, čo je presne 6,66 eur. A to som šťastná, že mám prácu. Viete vy, politici, ako obyčajní ľudia žijú? To je taký bordel, že to už nespasí nikto. Loli? Loli? Páď. Niečo ti poviem. Sedkaj. Zohnal som ti flek v hlavnom meste. Čo ti? A kde by som bývala? A kto by bol pri malej, keby som mala nočnú? Loli, keď budem guvernérom, vybereš si miesto, aké budeš chcieť. Budeš priateľkou guvernéra. Ako tá Levická. A ten debil nedá sa chce dostať nárad so zimnými pneumatikami.